Rada vlády pre národnostné menšiny je nástupníckym orgánom Výboru pre národnostné menšiny a etnické skupiny. Tak ako vo výbore, tak aj v rade budú prítomní za rómsku národnostnú menšinu 4 členovia, respektíve 4 členky. A títo budú volení rómskymi občianskymi združeniami alebo neziskovými organizáciami. Práve teda prebieha výzva na zaregistrovanie sa do volieb a ja by som chcela poukázať na to, aby si rómske organizácie zvolili zástupcov, ktorí jednak budú pravidelne chodiť na tieto zasadnutia a budú aktívnymi členmi alebo členkami tejto rady, budú dávať podnety a budú zastávať práva Rómov na celom Slovensku. My vieme už aj z minulosti, že nie vždy tak tomu bolo a preto je dôležité, aby si rómske organizácie zvolili naozaj veľmi precízne tých, ktorí budú zastupovať rómsku národnostnú menšinu v tejto rade.